naši televízni diváci, sledujete ďalší diel 3 otázky. Dneska zase niekoho náhodne vyspovedám. Uvidíme, či niekto pôjde. Čau, poď sem na chvíľu. Poznáš našu reláciu 3 otázky? Áno. Môžem ti položiť tie 3 otázky? Bez problémov. Dobre, tak prvá otázka, čo si myslíš o ľuďoch na Game? No jednoducho bez, či sú to učitelia alebo žiaci, proste tí najlepší v celej Trnave. Lepší ľudí som ešte nevidel. On si myslí, že je Game výnimoč. No tak ďaká nám terci, ale je to všetko parádne. Čo by si chcel zmeniť? No jednoznačne jedáleň a nech tam lepšie varia a mohli by dať viac a častejšie nejaké buchty a podobné. Díky moc. My sa uvidíme o týždeň. Zase. Dovidenia.